Hi, ja som sa tak spontánne rozhodla začať nový vlog, pretože teraz v následujúcich dňoch budeme mať celkom zaujímavý program. Dneska je streda, ale už večer ja som ráno bola vo fitku, bola som plávať a teraz idem za kamoškou do Gai ezoteriky, pretože potrebuje pomoc s nejakým chalanom, hej, a dating coach Lana k vašim službám. Čiže ideme asi kúpiť nejaké kryštáliky, nejaké sviečky, nejaké srandičky. Určite sa niekde týmto posunieme. Ja by som si chcela kúpiť Evil Eye. Začínam cítiť takú prosperitu v mojom živote a nechcem, aby mi to niekto pokazil. Čiže poďme. Krásny štvrtok, dneska ideme na taký spontánny day tripik. S Kikou ideme do Viedne, pretože jej ešte nezačal semester, nezačali jej prednášky, čiže ona má voľno, ja mám voľno, lebo ja mám online školu, čiže ja si to dosť tak akože podľa seba zariadujem. Teraz je 7 hodín ráno, ja som sa nejak akože dávala dokopy. Včera sme boli v tej Gai ezoterike a kúpila som si tu na Evil Eye náramok, čiže dúfam, že zafunguje. Ukážem vám. Krásne, hej? Len tak. A keď už ukazujem takéto veci, tak vám ukážem ešte jeden. Tu mám ďalšiu takúto gorginu, hej? Akože prvé rande. Tu ja si už robím takýto chlebík na cestu, hej? Mám tu vybraté všetky salámy, všetky šunky, čo boli doma. A to si spravím a idem na stanicu. Hlavný program. Toto máme obchod z nášho obľúbeného filmu. No way! Tak to musíme. Tam musíme ísť. A potom už je Maria Hilfer. Takže... Hezu. Super plán urobený na dnes. Už sme prišli do Viedne. Máme tu krásne výhľad na hlavnú stanicu a nič iné není vidno. V tomto čarovnom februárovom počasí. Tak sa vôbec nebojím. Prvá stopka ideme Belvedere a ideme hneď sa činiť. Stavujeme aplikáciu. Král Jelima, náš obľúbený, a ideme hľadať zvieratka. Ďalší stop, ideme do Albertiny. Máme už lístky kúpené. Nás úplne zničila Albertina. Fakt. Neviem, koľko sme tu boli, 2 hodiny. Akože krásna, ale veľmi náročná, veľmi unavujúca. Už sme tu skončili našu púť. Ideme na obed do Vapiana, samozrejme. Myslela som, že aj niekde tu nadám na ňoho záber, ale netuším, kde je. Tu je miesto činu Vapiano, ale nie len tak obyčajné Vapiano Moulin Rouge. Nie je vidno, ale musíte mi veriť. Tomuto sa hovorí Vapiano Moulin Rouge. Ja tu mám nejakú pastu s kuracím mesom a zeleninou. Šolteska, čo máš? Klasickú carbonáru. Dobrú chuť. Aktuálna obsesia, čokoľvek Dubai Chocolate. Ideme pozrieť novinky. Tu sme si spravili stopku pri Stefansdome. Krásny, možno sa pozrieme aj dovnútra. Sme v Kínskom paláci, pozrieme tu na aukcie. Chceme túto vázu. Asi si prihodíme. My sme boli chvíľku pozrieť palác, ale zase sme v potravinách, zase sú nejaké čokoládky. Ale to čo je? Ten je nádherný. To podľa mňa, že potrebujeme. Ja som chcela na tohto rúžového, ale teraz chcem aj toho. Ideme si teraz dezertíky dať. Kaiser, Schmarrn. Máme Kaiser šmetky. Úplne aj špinavé sme od toho, padá nám to všade. Dúfam, že to bude že bomba najväčšia. Vyzerá to výborne, takže... Dobrú chuť.
Boli sme teraz v tomto Record Store, pretože náš obľúbený film sa tam odohráva a pustil nám typek, čo to bol soundtrack? Alebo nejak proste hlavná pesnička. A dal nám ešte nejaké tu na nálepky. Je to proste úžasný zážitok. So nice. A bolo to úplne také romantické, také valentínske. Toto by sa mi aj páčilo, keď mali menšie číslo. Toto sú naši Sony Angels. Ja to vidím, že ja si nejakého prekvapivého kúpim, pretože toto sú, že girls only, girl power. To sme úplne my dve. Šolteska, ideme do toho? Ja by som do toho šla. No dobré, počkaj, musíme... Ja chcem tento... Ja chcem tento balík. Ja sa nechám prekvapiť, tento ma k sebe volal. Tu je vidieť ten môj Kaiser Schmetke, som si okydala. No, poďme na to. My sme konečne našli aj Dubaj šokoláde, ale neviem, ako na nás pôsobí. Hej, keď ste niekto videli pražský vlog, kde sme hľadali všetko sugar free, a teraz hľadáme Dubaj čokoládu. No, uvidíme. Máme tu aj dnešnú múdrosť od pani Šoltesovej. Tematicky v McDonalde. Ja nič nejem, lebo ja ešte 75 hard, ale Šolteske ide nejaké kafe. My sme zás mali taký vydarený moment a boli sme si kúpiť na cestu prácliky a nestíhame teraz autobus ani nič. Bedisky samozrejme všetko stihli, ukážem aj prácliky. Spravili sme teraz aj rozbalovačku týchto Playmobil Girlies. Šolteska dostala tu na princesu, po ktorej ja som túžila, ale ja som dostala bajkerku. Beriem to ako znamenie, že toto bude ten rok, kedy ja sa naučím bicyklovať. Krásny piatok, krásny Valentín. Ja svoj deň štartujem tým, že idem na poštu, lebo si potrebujem vyzdvihnúť nejaký, neviem čo. Ale ja neznášam našu poštu, pretože ona je vždy zatvorená. Hej, ja si vždycky pozriem otváracie hodiny a aj tak je nejaký špeciálny sviatok alebo niečo, no čiže dúfam, že to ráno vybavím. Potom mám fitko, čiže už som oblečená. Potom sa domov prídem naobedovať a potom ideme so Šolteskou na párovú jogu, na čo som veľmi zvedavá a dúfam, že tam budú aj nejaké nepáry. Ale tak my sme proste najlepšie kamošky, čo 11-12 rokov, čiže potrebujeme osloviť Valentín spolu. Samozrejme, a potom večer idem do kina, hej. Potom mám akože také akože pánske valentínske plány. Modlíme sa, že pošta bude otvorená. Akože ranné ulice, o mňa dostávajú vždycky takéto outfity. Pošta vybavená. Prvá položka z to-do listu splnená, čiže dnes to vidím na veľmi úspešný deň. A idem si teraz spraviť raňajky. Pôvodne som si chcela spraviť túto čabatu na raňajky, pretože na trávenie na všetko sú vraj lepšie slané raňajky, čiže snažím sa tie jesť, ale potom som našla tento barán. A ten úplne volá o to, aby som z neho spravila kašu, čiže si spravím kašu, ešte mám otvorený tvaroh, čiže nejak to dokombinujem. Toto je reálne moja najobľúbenejšia časť dňa, už som si spravila aj proteín do fitka. Už som na mieste, dúfam, že aspoň na Valentína ma trošku bude šetriť tér, ale nemyslím si. Zastavila som sa ešte teraz Šolteske po rúžu a idem na jogu. Už sa chystáme na jogiskovanie valentínske. Párová joga so Šolteskou bola veľmi nice. Teraz som zmenila outfit, namalovala som sa a idem do kina. Ideme na Bridget Jonesonovú na 4. Denník Bridget Jonesonovej je veľmi pekný film. Dostala som aj valentínske rúže, samozrejme pridala som ich k tým starším rúžiam. Idem už spať, pretože zajtra sobota, ďalšie plány. Krásnu sobotu, ja som včera večer vzhľadom tom fakt, že taký kratučký výstup dala, lebo som bola hotová, unavená. Naozaj na Valentína ísť do kina je silné rozhodnutie, hej, lebo tam bola celá Bratislava, ale ako som hovorila, veľmi pekný film, aj keď jednotka a dvojka je v mojom srdci navždy, ale akože som rada, že som videla, som rada, že som bola. Dneska je už sobota, teda ako som hovorila, ja som ráno si upratala, ako každú sobotu, urobila som obed a teraz čakám na otca, lebo ideme do Danubiany. Mám teraz také akože nejaké kultúrne prebudenie, lebo som bola v Albertíne s Kikou vo Viedni vo štvrtok. Čiže na tejto umeleckej vlne sa pohybujem aj dnes.
Ljubljana sa mi extrémne páčila, prvýkrát som bola, ale určite naposledy. Potom na večeru sme boli na Ázii a ja som sa fakt, že extrémne natlačila, ja som mala polievku, potom som mala takýto ten celý bento box, ale zajtra je nedeľa a trénujem na polmaratón a zajtra idem 15 km, čiže preto vždycky mám rada takúto veľkú večeru, aby sa mi potom dobre bežalo na druhý deň. A teraz idem ešte narýchlo do mesta za šoltejskou, ideme dať len takú večernú prechádzku. A to je už asi všetko z tohto vlogu. Vidíme sa niekedy na budúce. Ak sa páčilo, určite dajte like, napíšte mi pekný komentár. Bye!